Zdravím, som Palo Magic a robím produkťáka v spoločnosti Sygic, čo je najúspešnejší slovenský vývojár mobilných aplikácií. Konkrétne robíme mobilnú navigáciu pre smartfóny. A čo si o vývoji prídem porozprávať aj na Android Roadshow. Takže ak sa chcete dozvedieť zaujímavosti z našej kuchyne, čo chystáme do budúcnosti a keď napríklad chcete aj vyhrať našu navigáciu, tak dojdete 16. júna do hotela Kempinski na Android Roadshow v Bratislave. Teším sa na vás. Hello.